No tak počúvajte, môj muž kúpil najnehlučnejší vysavač, ktorý je na trhu. Mm-hmm. Je perfektný. Až na to, že minule sme zistili, že bol týždeň zapnutý, len to nikto nepočul. A presne na ten účel, že tiež rád vysáva. Aspoň nemáte práv teraz. Tiež rád vysáva. A aby mohol vysávať takzvané aj po nociach, tak kúpil toto nehlučné čudo. A najprv si myslel, že mne týždeň škrka v bruchu, ale to je nereálne. No a potom sme zistili, že koťuha jedna si tam mrmle. Ten si tížko vysáva.